Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Nachádzam sa v Pattaji a nachádzam sa na takej reštauračnej lodi. Trochu tu fúka, na to nebude moc zle. A na túto reštauračnú loď, je ich tu niekoľko, tam v pozadí ich môžete vidieť, to si ukážeme na dronových záberoch, sa nachádzajú reštaurácie. A konkrétne túto vlastní človek, tajec, ktorého už sme mali vo vlogu. Bol to ten silvestrovský vlog, ktorý nám ukazoval jeho rezort. Alebo sme si ukazovali na Silvestra jeho rezort. A on tu vlastne dve takéto lode. Toto je jedna. Je tu veľa Korejcov a Číňanov hlavne. Je tu hudba, veľa miest na sedenie. A tuším, toto je živá hudba? Áno, je to živá hudba, ale toto teraz hraje rádio. Není to tu úplne najplnšie práve teraz. Máte tu množstvo takýchto miest sačkových nasedenia, ale potom máte tu napríklad aj takéto na hojdanie sa alebo obyčajné stoly. O chvíľu príde aj majiteľ. Tú druhú loď, čo má, to je taká pirátska, to je možno ešte viac zaujímavá ako táto. Táto je taká kvázi party loď. Tu dole, čo vidíte, to zelené, tak to je lákadlo na ryby. Každý z hostí dostane udicu a môže si chytať rybu. A keď tú rybu chytíte, tak oni vám ju pripravia a dajú vám omáčku k tomu a neviem, či vám za to pripravenie niečo platíte alebo nie. Podľa mňa asi, hej, ale to sa musím opýtať, pretože mňa sem ten majiteľ pozval a ja to mám v podstate všetko zadarmo, len mne sa chytať ryby nechce. O chvíľu by ten majiteľ mal prísť. Ja som tu spoločne s jedným fanúšikom, ktorého som spoznal asi tak pred hodinou a je tu aj Mirek so svojím dieťaťom a s kamoškou, ktorého poznáte z minulého vlogu. Tak poďme sa pozrieť dole, je to tu pekne osvetlené. Môžete sedieť aj takto priamo nad vodou. Korejci tu hačú udice, to je akože smiešné, no. Alebo v takýchto sieťkách, toto je celkom halus. Plné stoly. A to je Mirek. My sme dostali, ja aj welcome drinky máte zadarmo, vstupné je tu tuším 400 batov. Sa mi zdá na túto loď, privedie vás sem loď z brehu. To je ináč fanúšik Maťo, čo? A tam je Mirek, babatko a Mireková kamoška. Máte tu aj celkom pekné dekorácie. Hop, skoro som spadol. Tuto je samozrejme hudba, ktorá mi bude kaziť autorské práva. Tieto hudby sú otravné na autorské práva. Pár. Je tu celkom pekná zaujímavá loď. No. Čiže dajú sa to robiť oslavy, party a tak ďalej. Obsadenosť aktuálne asi tak 30% alebo 25% by som povedal, možno 20%. Ľudia niektorí jedia, ktorí sa hrajú na mobile, ďalší hádžu udice. A volá sa to, že Tapia Floating Cafe, čiže keby ste chceli do Tapia Floating Cafe, tak musíte prísť do prístavu v Pattaje a Hari Bar, čiže Bay Hari, či ak sa volá ten prístav a takým spôsobom vás sem dostane loďka, ktorá chodí asi každú pol hodinu alebo speedboat. Tam za to môžete vidieť rozžiarenú Pattaju.
Mirok, jak to tu vyzerá s tými udicami? Op. Dvojsieť. Op. Tak to si láhnete. A ja na udicu vedľa lode. Tu môžete vidieť spodok lode alebo bok lode s pneumatikami. A môžeme hádzať udice. Tuším, sú už vyhodené, či? Nemáme nič. Tu je háčik. Takže taká na pohodku loďka, kde sa môžete na chvíľu zabaviť, odpočinúť, zachytať ryby. Majiteľ nám vybavila nejakých zamestnancov, ktorých ideme teraz vyspovedať s pomocí Mirekom. Takže Mirek, čo sa prvé spýtame, koľko tu napríklad tá loď funguje? Koľko funguje? Jakú má kapacitu? OK. How many people in this boat? I think one day have 200 person or 250 and more than that. Yeah. And what is the capacity of the boat? You mean like seats for sitting? Yeah. Sitting 99 table. Okay. And there each table have 4 people to sit. Okay. But one table. Okay. Yeah. And how does it work with the fishing? You come, you hunt the fish, you catch the fish, and then what? Okay, have a stop to teach how to fishing, and it's a squid fishing, and there if a fish fishing have to. Oh, super! Máme svetlo. Have to pay 100 for the food to fishing. Okay. Yeah, and squid fishing is free. Squid fishing free. Yeah. So if I catch a fish, I pay for that. 100. 100. Yeah. But. For a stop. Yeah. Okay. Okay. And how long this boat is here? I mean, how long is this restaurant open? How many years? 5 years. 5 years? Yeah. Okay. To send 2019. Yeah, after COVID. Yeah, you open 2019. Uh-huh. Okay. Yeah, in there. Perfect. Yeah, 5 years. Did ever happen that somebody fell down to the water or? No. Never? Never? Not yet? Not yet never, in five never. Years? Okay. Yeah, never. And what was the craziest thing you experienced on this boat? Craziest thing? Craziest thing? Yeah. Craziest someone thing? Someone very drunk. Yeah. Someone drunk? Yeah, have. Like, have a party in this boat. Uh-huh. Have a party and so many people drunk. Uh-huh. And no have people to falling down on the no, table. Very no, very good. Have. Yeah. People, everyone is okay. And when you want to catch the squid, maybe sometime come another fish or never? Huh? Sometimes they can catch the fish sometime. And how about food? Yes, you can show we have me some, so many food. You have many food? What yeah, you yeah. recommend from the recommend menu? Food you can is, explain. Wow. This one. Tom Yum Goong is a Thai Tom Yum and the recommend is a this Pad Thai sesame, squid sesame. Okay. You have to try that. And you know Som Tam. And you sell drinks? A soft drink, we have soft drink and I recommend Som Tam. It's spicy a little bit but it really good. Yeah, okay. And the drink, signature drink, tapir paladai, Bali High Pier, melon melody, sky RP, long tali. Yeah. Okay. Chcete napadať nejaké otázky? No, chcel bych sa známiť tady s manažérem. Okay. Thank you, I appreciate okay, it, thank okay. you. Takéto svetlo musím nosiť, kámo, so sebou. Pozrite, aké je silné, úplne som oslepol. Je to nepríjemné, než keď vám to takto blízko svieti do tváre. Hello, nice to meet you. Takže chcel bych predstaviť, tohleto je manažér této lodi a menuje sa Job a jeho job je byť manažerem na této lodi. Opýtaj sa, či nemajú írsku kávu, to by sme si možno dali, ne? Do you have coffee? No. Sell coffee? No. Irish coffee, no. Okay. Whisky? Whisky. Yes. Máme tady whisky, máme tady míchané nápoje, máme tady pivo, beer, yes? Yes. Ale nemáme tu kávu. Nevadí. Tak nejdeme už trápiť. Okay. Thank you. Tak
sa robí thumbnail, dámy a páni. OK, OK. Tak už sme na pobreží a tu môžete vidieť, jak Tajci trávia podvečer, spia takto na plote. A ideme pozrieť ešte nejaké nočné bary. Tuto s Martinom. S Maťom. Miliarda čínskych turistov. Tuším, idú na lode alebo z lodi. Veľa ich sem chodí. Je to tu bitka India versus Čína. Miliardové veľmoci, no. A niektoré baby sú tu podarené, ako napríklad táto tu napravo. Číňania vlajočkári behajú stále. Tu je ďalšia nejaká reštika. Seafood. Keď si zaplatíte, môžete tu byť. Majú tu aj bazén. Ale my chceme niečo akčnejšie, niečo takéto pre starých ľudí. My ideme vedľa do baru, kde je aj bazén. Toto je to miesto, kde som chcel ísť a kde si ideme sadnúť rýchlo na jeden drink, predtým ako vám ešte ukážem pár záberov z Walking Street a možno skočíme aj na legendárnu ulicu Soj 6, s ktorou má YouTube väčšie problém. Ak mi to dovolí YouTube, lebo ja to vidím, či mi to dovolil pred nahraním, teda po nahraní, ale pred zverejnením, tak dám tam aj túto legendárnu Soj 6. Pozrite na tento bar, teda DJ-ský pult. Toto bude parádne, keď to tu dokončia. Tam to ešte robia v horné poschode. Čo piješ? Máte? Aha, tu je hneď pláž. Tuto beha s tebou s tým. Poďme tuto na bar, ne? OK, OK. A tu vedľa býval aj taký hotel, sa mi zdá. Tam sa dá bývať. Taký lacnejší, no. Pekné, pekné. Keď to tu dokončia, toto bude paráda. Poďme, lebo chudák beha s tým papierom za nami. Objednajme si niečo. A aké sú ceny? Ceny koktejlov sú zhruba 5,56 eur. Aperitívy stoja tak 3 eur. Kde je pivo? Piva stoja malé piva 2,60 eur až 3 eur. Čo si dáme? Neviem, nejaký drinčík. OK, niečo si vybereme. Práve som si všimol, že tento bar má aj takýto bazén. Ďalší číslo 2 vlastne. Hrada. Sú tu aj nejaké pekne posvietené stoly. Toto sa mi ľúbi, tie detaily. U nás na Slovensku nemá ešte detaily, hej. Niekto u nás na Slovensku by praskli tú stol, ale tu ti ho podsvietia, hej. U nás fakt až v takých prepichových špičkových baroch možno takéto majú. Tu máš podsvietené všetko. Oni sa tu s tými svetlosvetlením nemaznajú. A toto musím zistiť, ako koľko stojí tento hotel rovno na Walking Street, hej, s dvoma bazénmi. Je tu vlastne hotel, vyzerá, že hej. Aj toto je pekne osvetlené. Tak na zdravie, Maťo, začína sa večer a Maťo je tu ináč 10 dní a prišiel sám, pýtal sa viacerých kamarátov, že či niekto ide s ním do Tajska a nikto nešiel a správne urobil, kúpil si letenku a sám prišiel. Čaute, je tu nový deň a nové ráno, trošku tu pofikuje, tak snáď nebude problém s mikrofónom, ale asi bude, tak sa pokúsim trošku kričať. A z mojej kavičkujeme, zobral som ju na takýto hotel, ktorý som si prišiel natočiť, lebo ma zaujímal už dlhšiu dobu. Pekný bazén má a je priamo na pláži. Noc tu stojí okolo 2500 bátov. A keďže som sem prišiel, tak sme si rovno dali s kávičkou, tak to vyzerá pláž. Výhľad na pláž. Občas je voda dole, čiže je tu vidieť skaly, tento raz je hore, čo je dobré. Máte tu aj takéto schody vyhliadkové. A tu hore je úplne taká mramorová terasa, tu si môžeme o chvíľu ukázať. Poďme trošku skočiť na pláž, aby ste videli, aký tam výhľad. Tam vzadu je Hilton Hotel a zátoka Patajská. A môj chcem ešte zobrať dneska na jedno miesto,
na hotel s oveľa lepším výhľadom a drahší hotel. Ten by mal stať okolo 130 eur na noc, ale pôjdeme skôr iba na ten aquapark na streche, ktorý je na nejakom 30-40 poschodí. No a tu predo mňou je môj, trošku je vyhádzaná, zase vyhodili akne, tak sa veľmi hanbí. Prišli sme iba na kávičku, pretože ja som si tu bol niečo natočiť na ten môj druhý kanál Sweet Places. A tu je naša káva a môj drink. Zase sa hanbí. A čo vám ukážem ešte z tohto? Pozerajte tu na tú mramorovú terasu tohto hotela. Wow, tu si môžete robiť svadby trebárs alebo hocičo. Tu dole je výhľad na bazén. Pekný hotel a nedrahý, hen tu patrí k nemu, no. Podo mňou sú izby a tam hore sú izby. Tu vedľa sa nachádza nejaký panelák, nejaká rezidenčná budova. Tam som sa bol minule pýtať, či tam majú, aj s Mirekom sme sa boli spýtať, či majú byty na predaj alebo na dopodnajmu. A pamätám si negatívnu nejakú reakciu, ako keby nemali, a páči sa mi, že rovno bazén a hneď plán. Premiestnili sme sa do 5-hviezdičkového hotela Somerset na strechu. Tu je zadná časť Pattaye. Nádherné výhľady. Môžete vzadu vidieť, že totálna búrka sa sem blíži odzadu. A tuto tie domčeky. To je asi lepšie, si, keď si zastavíte a dopodrobne si to popozeráte. Je to halus, jak sa vyvíja to mesto, jak môžete vidieť tú starú koncentráciu domov a potom jak už také novšie budovy a tak ďalej. Ale toto nie je to najzaujímavejšie, tieto výhľady z tejto strany. Pozrite, vpredu nie sú moc oblaky, tam svietilo ešte slnko doteraz. To je môj. Tu sme si objednali pizzu, pizza stojí 550 bátov. Ešte nevidela, čo sa nachádza tu. Môj, you come here, I show you something. Come. Už ide. Hello. Ono to má taký mini vodný park na streche pre deti, aj s tobogánom, jeden tobogán, druhý tobogán, loďka. Ale čo je tu viac zaujímavé, dá sa ísť aj tadeto, a podľa mňa väčší efekt je tadeto, keď pôjdeme týmito schodami. Máte tu kabány na sedenie, ide sa čistiť bazén práve, tuším. Tu, tento nádherný bazén s nádhernými výhľadmi na Patajskú zátoku. Škoda, že nemám moc času teraz sa kúpať. Trošku to aj pofukuje. Vidíte, aj tu sa nachádzajú listie v bazéne. A Infinity Pool na streche 5-hviezdičkového hotela. Dlho som sem chcel ísť, ja už som tu raz bol, ale bol som tu vo večerných hodinách. To som dal do Patreon vlogu. Zobral som sem takú potetovanú babu. Tu máte bar s drinkami, vtedy bol zatvorený, teraz je otvorený. A výhľad na Patajskú zátoku. Niekedy sa možno zoberiem nejakú babu a pôjdeme si zaplávať. Chcel som to ukázať ešte môj. Pozerajte na to. Tu je priepas dole. Tu je bazén. Máme teda hore. Uvidíme, čo to bude za pizzu. Tuším, je to najdrahšia pizza, akú som si kedy dal v Tajsku. A to nie je nejak veľa, 550 bátov, okolo 15 euro. To je podľa mňa normálna bratislavská cena. Aj keď som už 3 roky nebol na Slovensku, takmer. Ale podľa mňa tak nejak približne by to mohlo byť. Poďme do klímy, lebo je tu extrémne teplo, napriek tomu, že ide búrka. Aspoň sa bude dobre spať.